Spoluzakladateľ a predseda Združenia miest a obcí Slovenska, zároveň starosta obce Štrba Michal Sýkora, drží svoju pomyselnú richtárskú palicu už od roku 1990 naozaj pevne v rukách. Nadšený milovník folklóru, futbalu či histórie si nenecháva nič len pre seba. A tak aj svoju záľubu v elektronike premenil na obecné zavedením prvej káblovej televízie v bývalom Československu. Za svoje rozsiahle aktivity je držiteľom niekoľkých ocenení. My sme ako deti stále počúvali, že nad obcou bol kostol a bola tam osada Šoldovo, zaniknutá osada Šoldovo a žili tam chlapi dvojmetroví. Takže my, čo sme takýto vysokí, tak sme povedali, my pochádzame zo Šoldova. Tí Šoldoviani boli takí výbojní, chodili do vojen, no a potom asi niekde narazili a tá dedina bola zaniknutá. Také povesti sú, že aj Štrba, aj ostatné obce vznikali na základe toho Šoldova pred Štrbou, ktorá vznikla 1280. Toto je pamätný obraz, pretože je tu nakreslený Šoldov, to je zasa taká úcta naša k Šoldovu. Tu je Šoldovský kríž a pohľad na obec. A takto vyzerala niekedy ulica, na ktorých sme sa ako deti hrávali. To znamená, že rodičovský dom. Od malička som mal blízko športu. Zbieral som fotografie slávnych športovcov. Okrem toho som športoval ako dieťa, ako mladý človek. No a chcel som byť novinár, športový novinár. A mojím vzorom bol Karol Polák. Dal som si prihlášku na žurnalistiku. Bohužiaľ som nebol prijatý. No a tak som ostal po funkcii u nás v okrese, robil som vedúceho odbytu. Dosť som cestoval, pretože naše výrobky protipožiarne dvere sme dodávali po celej republike. No a práve po príchode z vojny, 21-ročný, som bol oslovený susedom, že či by som nechcel robiť funkcionára v telovýchove, tak stal som sa tajomníkom futbalového oddielu. A tak som sa vlastne dostal k tomu, že som začal byť obrazne povedaný funkcionár, ale ten športový. A ja som sa tešil, že môžem sa seba realizovať, že to bolo také sklbenie aj toho športovania, aj toho komentovania, aj toho zberateľstva tých fotografií slávnych športovcov, kde mám naozaj vyše 2000 fotografií. V tej dobe nebolo zvykom, že by mladí ľudia išli do funkcií. Ja som mal nejaké také šťastie, sused, ktorý robil podpredsedu, veľmi erudovaný pán, po roku sa vzdal a navrhol mňa, že treba dať mladým šancu, a tak som sa stal podpredseda, 24-ročný. Ani som nevedel, čo to obnáša. Vedel som, že niečo budem musieť robiť, no ale že budem aj sobášiť, tak to už bolo troška náročné. O 4 roky predseda išiel do dôchodku, tak podpredseda je mladý, tak nech ide do funkcie. No a takto vlastne som sa dostal k tomu, že som viedol obec. Na pošte sa vedelo najviac, čo sa v dedine rozpráva, tak hovorí, že čo tí mladí sopliaci dokážu. Báli sme sa, že nenájdeme ani ventil, kde sa zatvára voda. Zvládali sme túto situáciu, myslím si, že ako veľmi dobre. A na tú dobu sme boli veľmi pokrokoví. Pán Brom, slavný dirigent, ktorý je čestný občan Štrby číslo 1, tak on nás hovoril, že my sme ako Slušovice v Čechách v tej dobe, lebo to bolo také poľnohospodárske družstvo v Čechách, ktoré bolo také progresívne. A keďže som išiel zo športu, od fotbalu, tak logicky každý očakával, že toto dotiahnem. Tak to bola moja prvá taká úloha, dotiahnuť hraciu plochu. A to prišlo 130-140 ľudí. Keď sme budovali štadión, tak ústredná melódia Zelená je tráva. Čiže vedeli, že keď pustím rozhlas, tedy som hlasil do miestneho rozhlasu, a Zelená je tráva, tak o 7 ráno v nedeľu, či budíme, či nebudíme, no ale treba začať čím skôr robiť. Tak to bolo vždy heslo, že to ihrisko treba budovať, pretože 7 rokov Štrbiani nehrali doma. My sme chceli mať futbal v Štrbe. Viem, ako ľudia chodievali k autobusu, starky, a pýtali tých, čo cestovali autobusom do Svitu, tu máš recept, dones mi lieky. Pretože v Štrbe nebola lekáreň. Tak prvá vec, že sme dohodli, že v zdravotnom stredisku doktor predpíše lieky, bude tam mať jednu alebo dve skrine liekov a sestrička hneď aj tie lieky vydá. A bola výdajňa liekov.
Naša predstava bola prejsť od tej poľnohospodárskej dediny, kde kravy mali demokraciu, pretože chodili na pašu celou dedinou a za sebou robili štrbské koberce, viete, tie lajna, ktoré bolo treba potom popratať, a prejsť k dedine, ktorá bude mať prioritu cestovný ruch. Hodilo chodne Nemcov, Poliakov, Maďarov. Niekedy som si robil úsmevne, som hovoril, že keď Štrbiani si chcú nakúpiť v predajni mlieko a chlieb, no tak pustíme tam hymny nemecké, a kým Nemci budú stať pozore, tak Štrbiani si nakúpia, lebo taká šóra bola pred malým obchodíkom. Takže to pokračovalo potom aj pri zmene celospoločenských podmienok. A ja by som povedal, že ja som sa cítil ako ryba vo vode, keď sa zmenil systém, pretože nebolo treba brať ohľad na predpisy, ale bolo treba sa realizovať. My sme v podstate stále niečo budovali na obci. Takže keď som sledoval tie relácie a manifestácie a boli hesla k lopate, tak ja som ako pri tej lopate bol stále, takže pre mňa lopata nebol cudzí nástroj ani doma, ani na obci. No ja pána Sikoru poznám už prakticky od roku 1975, teda viac ako 40 rokov. Samozrejme, vtedy Štrbské Pleso patrilo administratívne mestu Vysoké Tatry, ale vždy, keď sme potrebovali niečo na Štrbskom Plese, vedeli sme, kam sa obrátiť. Bola to Štrba a predovšetkým starosta Štrby Michal Sikora. A nechcem povedať, bol prvý, ktorý zobral aj tú lopatu a postavil sa do šíku tých pracovníkov, ktorí tieto veci mali ozaj fyzicky odmakať a urobiť. Mišo je taký typický predstaviteľ tohto potatranského ľudu. Pre takých Japoncov vidieť Štrbku zabíjačku naživo, to bol neskutočný zážitok. Naposledy sa nám to podarilo v roku 2015, keď sme robili svetovú zimnú univerziádu. Michal si vedel obliesť štrbský kroj s tým širokým širákom, širokým opaskom a valaškou a prišiel pozdraviť tých zahraničných účastníkov. Keď sa s ním fotografovali na selfiečka, tak povedali, že oni si toho Janošíka predstavujú asi tak, ako Michala v tom ľudovom štrbskom kroji. O chlapoch sa hovorí, že sú chlapmi aj večer, aj chlapmi aj ráno, takže keď bolo treba zaspievať, Michal zaspieval, keď bolo treba pripiť si tatranským čajom, pripil si tatranským čajom, a keď bolo treba zakrepčiť s tou valaškou, tak aj zakrepčil. Štrbské Pleso je pre všetkých obyvateľov Štrby taká srdcovka, a pre mňa zvlášť. K Štrbskému Plesu máme výnimočný vzťah. Dlhé roky sme tu pôsobili a boli sme radi, keď sa nám podarilo opäť vrátiť správu Štrbského Plesa pod obec Štrba. História Štrbského Plesa je úzko spätá s históriou obce. Tá materská obec, dedina, tá vznikla v roku 1280. Potom, až keď vznikala Košicko-Bohumínska železnica, tak vznikla Tatranská Štrba, kde boli také domčeky železničné, a tesne predtým vzniklo Štrbské Pleso v roku 1872. No a začali sme aj podnikať ako Štrbiani, pretože vyrezávali ľad z jazera, zo Štrbského Plesa, normálne pilami vyrezali ľad, naložili to na povozy, na konské povozy, a viezli to dole na Tatranskú Štrbu, tam už stál vlak, teda rýchlik, do ktorého naložili ľad, a tento ľad sa potom rozvážal na chladenie nápojov do veľkých miest, do Budapešti, tedy Pešti, do Viedne, do Vroclavy, do Prahy, a potom bola vybudovaná ozubnicová železnica a konské povozy potom nahradila zubačka. Čiže zubačka vozila ľad zo Štrbského Plesa na Tatranskú Štrbu. No a potom pred majstrovstvami sveta v roku 1970 sa opäť obnovila, a je to výnimočnosť na Slovensku, výnimočnosť vtedy bývalom Československu, pretože ozubnicová železnica bola len jedna, a to v Štrbe. V Štrbe sa 8 rokov formuje komunita ľudí, ktorí organizujú športové podujatia. Malý štrbský maratón, Tatranský pohár behu na lyžiach. Na čele organizačného výboru je vždy pán starosta, pán Sikora, ktorý nám pomáha zabezpečovať ubytovanie, finančné prostriedky. Starosta má taký prirodzený rešpekt, takže máme rešpekt pred ním aj my, aj keď sme v takom častom kontakte. Super je, že dokáže veci vyriešiť aj on priamo, častokrát aj neskoro večer po telefóne. S ním by som si vedel predstaviť dostať Štrbské Pleso opäť na mapu svetových podujatí, dostať opäť športové podujatia svetovej úrovne do Tatier. Ten vzťah k tomu Štrbskému Plesu potom prerastol do toho, že som sa začal zaujímať o históriu Štrbského Plesa, začal som sa zaujímať o historické pohľadnice, historické fotografie a posledne dobré aj o historické obrazy. Chceme ukázať atraktivity Štrbského Plesa, v čom bolo Štrbské Pleso výnimočné, veď to bola perla Vysokých Tatier, tu bol areál snov. Pripravíme tento
tento rok vydať ďalšiu knihu, pretože je 200 rokov od narodenia zakladateľa Štrbského plesa pána Szentiványho, aby sme opäť ukázali, ako to bolo. Získavam partiu ľudí, ktorá mi v tom pomôže, no a treba ďalšie a ďalšie fotografie a hlavne všetky tie budovy, ktoré už tu nie sú. Mám aj taký záväzok, minulý rok som bol vyhlásený za osobnosť cestovného roku. Tak toto je momentálne to moje hobby a naozaj budem rád, keď sa s tým môžeme podeliť nielen s obyvateľmi, ale aj s verejnosťou. Inakšie u nás to platí tak, že každú knihu, ktorú vydáme, tak potom do každej domácnosti takúto knihu dáme pred Vianocami. Ale berieme to čas a berieme to najmä víkendové dni, pretože keď idem niekde na burzu, či do Budapešti, alebo do Banskej Bystrice, alebo do Žiliny, alebo do Bratislavy, tak väčšinou tieto burzy bývajú v nedeľu. My som sa stretávame často, lebo hlavne pri tých akciách, ktoré sa konajú na Štrbskom plese, či to je Veľká noc, alebo nejaké bežecké preteky, alebo skrz silvestrovské vločky. A poviem to tak jednoducho, bez lásky sa tu nedá robiť. Keď sme robili akciu a vravím mu Michal, ten amfiteáter nie je celkom na dobrom mieste, pozri sa, kde sa tí ľudia zhromažďujú. A cítil som, že som na zlú strunu vtedy zahral. A potešil ma, keď o 2 roky zistil som, že vlastne začína rozmýšľať a nakoniec aj postavil nový mini amfiteáter tu na námestí M70. Takže preto si ho vážim, že vie prijať dobré argumenty, rozumné. Není len ten chlap, ktorý vie byť tvrdý a ktorý nepočúva. Počúva hlasy okolo seba, to si na ňom vážim. Keď prišli celospoločenské zmeny v roku 1989, v tej dobe sme kopali plynofikáciu. A ako naschvál prišli tuhé mrazy a robili sme hlavnú cestu. Takže sme boli na tenkom ľade, lebo nemali sme všetky povolenia tak, ako bolo treba. Spomínam si, že niekedy som mal nohavice zamrznuté, že keď som prišiel domov, tak som ich mohol kľudne postaviť a oni stáli, kým nerozmrzli. Takže vtedy sme robili také perfektné veci, že čo jedno po obede, tak jedna ulica v Štrbe bola urobená plynofikácia. Potom sme išli zase k televízii a pozerali tie dialógy a mňa to zaujímalo ako mladého človeka, pretože sa hovorilo aj o zmenách v rámci národných výborov. Z úspevne sme vtedy hovorili, že aký je rozdiel medzi MNV, ONV a KNV. MNV my nevieme veľa, to sme boli my. ONV, oni nevedia viac. A KNV, koniec našich vedomostí. V tej dobe začala aktivita v 89. decembri, že ideme pripravovať organizáciu, ktorá by hájila záujmy budúcej samosprávy. No a vtedy nás prijal potom aj Havel v Prahe. Ale my sme sa rozhodli, aj Češi, aj Slováci, že ideme si pekne, každý svojou cestou. V tej dobe sme pripravovali organizáciu, ktorá sa volala Združenie miest a obcí Slovenska. Takže boli sme zakladajúci členovia. Štrba je číslo 3, ktorá zaplatila aj členský príspevok do tejto organizácii. Mali sme svojich ľudí. V 93. som sa stal predsedom, bol som zvolený z viacerých kandidátov. Je náročné sedieť na dvoch stoličkách a nespadnúť. Často som to spomínal, že byť aj starostom a byť aj predsedom z MOSu, ktorý je 330 km vzdialený od mojej vlastnej obce, že je to veľmi náročné. A vždy som hovoril, že nech predsedom z MOSu sa stane niekto od Bratislavy, že to má blízko. A vždy som tvrdil, posledný raz idem do toho. Ja mám vždy posledné voľby. Či v obci, alebo v MOSe, to všetci vedia. Lebo ja si robím naozaj plány len na to obdobie tých 4 rokov. On je príklad toho, že funguje desiatky rokov v samospráve a stále vie byť inšpiratívne, stále vie prísť niečím novým. Je neodmysliteľne spätý so samosprávou a spätý so Združením miest a obcí Slovenska, spätý s obcou Štrba a s Vysokými Tatrami, ale aj možno s regiónom Tatier a Prešova, čo možno ľudia možno menej vnímajú, že je aj veľmi aktívny v tej regionálnej politike Prešovského kraja. Vnímam ho ako človeka, ktorý vie byť veľkou motiváciou, vie byť na druhej strane aj veľmi kritický a tvrdohlavý, ale to k Michalovi patrí a vďaka možno práve tej svojej povahe, možno takej štrbianskej povahe, dosiahol to, čo dosiahol a keď jednoducho sa zahryzie do niečoho, tak jednoducho sa nevie zastaviť. Je to človek, ktorý rieši aj veľmi veľké veci a veľké ťažké témy a zároveň je to veľký detailista. Na jednej strane rokuje s premiérom, na druhej strane sa baví s posledným možno občanom v obci a rozpráva sa, zhovára sa rovnako. Kto vie, o čom je práca starostu a primátora, tak musí potvrdiť, že to je práca prvej línii, pretože
kým možno poslanec veľkého parlamentu alebo minister sa môže schovať niekde v kancelárii, tak starosta vyjde ráno zo svojho domu a hneď si ho každý môže na chodníku odchytiť a hneď ho môže konfrontovať s tým, čo slúbil alebo čo je súčasťou jeho programu. Tu sa nedá prejsť kolo problému a neriešiť ho. Pred chvíľou sme išli kolo jedného zábradlia, ktoré bolo narušené, trčali z neho klince, no musel som dnes zavolať kompetentného, že zajtra ráno to bude opravené, pretože si tu môže niekto ublížiť. A takto treba vnímať, že starosta je od slova starosti. Mám vyštudovanú strednú školu elektrotechnickú, potom aj strednú školu ekonomickú, tak mám veľmi dobrý vzťah k elektronike. Takže to bolo moje hobby a zase som sa snažil toto moje hobby využiť pre ostatných. Kabelová televízia, pokrok, otvorili sme sa svetu. Kabelovú televíziu v roku 1990 boli sme prvá dedina, ale aj mesto Československu, keď sme na prvé demokratické voľby v júni roku 1990 vysielali a šírili vlastne televízne programy. My sme kultúrna dedina a športová dedina, takže aj za kabelovú televíziu sú nízke poplatky proti ostatným šíriteľom a preto, lebo to šírime my ako obec. My sme to nedali nikdy súkromníkovi do ruky. Prišiel som domov okolo 9. večer medzi sviatkami a dostal som mi telefonát, že starosta, nejde nám na ulici kabelová televízia. No tak tým pádom som mal ďalšiu hodinu telefonáty a hľadal riešenie, ako sa dá čo najskôr vyriešiť. Ale keby to bolo v iných rukách a nebolo to v rukách obce, tak mám o starosť menej. Dnes nemáme šťastie, lebo je to tu pekne zasypané snehom. Zatiahnutá je roleta, nevidno ani výhľady na Tatry, ale je to naozaj pekné územie. A môžem povedať, že príkladne zvládame zimnú údržbu, kde tu je najviac snehu, široko ďaleko nie viac v okolitých dedinách ako u nás a my to zvládneme príkladne. Toto je materská obec Štrba, tu je diaľnica. Tu je Tatranská Štrba, Štrbské pleso, Štrbský štít, tu je solisko, kde sa lyžuje. Na tomto stole je hodne papierov. Napravo sú obecné veci, naľavo sú zmosácké veci. Musím do hodne dokumentov vstupovať aj vlastným rukopisom a vlastnými úpravami, takže je to náročné. 96% všetkých miest a obcí je členom ZMOSu. Je to naozaj obrovská sila a založená na dobrovoľnom princípe, takže je to ich slobodná vôľa byť tejto organizácii a musíme mať výsledky. Takže potrebujete mať tým, sám človek nedokáže nič, ani v obci, ani v rámci Slovenska. Potrebujete mať partiu. A ja som veľmi rád, že mám takúto partiu v ZMOSe a pritom každý je nejakého iného politického presvedčenia a tie riešenie tých problémov nás spájať. Mnohé problémy spravovania vecí verejných, s ktorými musíte zápasiť vo vašej práci, majú už tak trochu charakter chronického ochorenia. Na druhej strane som na mojich cestách videl veľa skvelých, fantastických príkladov, ako je možné riešiť aj tie najvypuklejšie problémy. Za to vám patrí moja úcta a moja vďaka. Samospráva je jedným z pilierov demokracie na Slovensku. 25 rokov samospráve ma presvedčilo, že netreba mať ani ružové okuliare, ani čierno-biele videnie. Za 25 rokov sa výrazne zlepšili podmienky, ale aj vzhľad našich miest a obcí. Ďakujem, takže ktorého 17. mája? Áno, v kalendári máme napísané. Máme zapísané 17. Polepšili sme sa oproti minulému roku. Minulý rok nám to trošku technicky zlyhalo. Ale tento rok už to je zapísané. Tak... Tešíme sa. Je jednak veľký diplomat, má odborné zručnosti, manažerské zručnosti, ale aj cit veľký a pochopenie pre tých malých. Takže ja si na ňom vážim, že okrem tých veľkých primátorov miest má vždy v popredí aj nás, menších, práve starostov obcí a hlavne tých maličkých obcí. V poslednom období sme riešili projekt futbalového družstva starostov Slovenskej republiky, kde starostovia Slovenskej republiky aj veľkým príčnením pána Michala Sikoru sa stali majstrami Európy v roku 2016 a potrebovali sme nejakých sponzorov, potrebovali sme takú morálnu podporu, autoritu a Michal sa práve aj tu ukázal ako chlap na svojom mieste a všetko, čo nám slúbil, to aj dodržal.
máme spoločné veľké srdce určite. A k nemu to patrí, pretože je to chlapec pod Tatier. A odtiaľ sú takí tí horní chlapci, my sme takí západňári, ale dokázali sme sa krásne doplniť. Som rád, že mám podporu v rodine. No a toto je miesto, kde keď mám chvíľu časom rád, pretože tu sú dva naše psíky, ktoré strážia dvor, strážia dom. Tu zase je také jezierko, v ktorom sú rybky. To je taká posledná moja záľuba v posledných rokoch. Ja nie som vodca svorky, viac sa stará o psíkov manželka, pretože je s nimi cez deň. U nás je to tak, že ženy majú hlavné slovo. Mám dve dcery, manželku, ale aj títo psičky sú fengy. Tuto zemu sú silné mrazy, boli aj minus 28, aj minus 30, takže majú zateplené budy, aby prežili aj tieto silné mrazy. Že? Elisa! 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 No, synduška, áno, daj, daj rabku, daj, daj, tak, tak. Ja nie som rybár, ja by som nevydržal pozerať do vody a čakať 3-4 hodiny, že keby rybka skočí na háčik, tak kde ja? Ja som človek činu, ja som človek dynamický. Ja fandím Manchester United a dlhé roky. Bol som v fanklube Georgia Besta, to bolo ešte v roku 1970. Aj mám tu veci z Manchesteru, takže je to môj klub. Okrem samozrejme štrbského fotbalu, hráme štvrtú ligu, tak tam som tiež hrdý, preto som predsedom športového klubu. Moje dcery nešportujú, ale majú už svoje detičky, takže verím, že z nich môže byť niektorý športovec. Jeden je, hrával hokej, takže môže sa dať na fotbal, druhý sa skôr počítačom ťahá. Ja sa nemôžem považovať za starostlivého otca, pretože nie som tak často doma, ako by bolo potrebné. Takže nepoznám všetko, čo sa týka mojich dcer, ani to, aké ich jedlo najobľúbenejšie. Ja som spokojný s halúškami, so slaninou. Ja by som sa uživil na slanine aj rok. Keďže som chodil večer pracovať, tak dievčatá na gauči, pastelky, musel som im nanosiť všetko, zabaviť ich a chodili so mňou do práce. Dal som dieťam loptu, aby sa hrali na chodbe, no a hodili akurát loptičku do fľaši so šampanským a dcérke sklo, ktoré sa odlomilo, natrhlo obočie. Utekal som rýchlo do nemocnice zašívať a nebolo mi všetko jedno, keď som videl krvavé očičko dievčatka. A som rád, že sme to urobili tak, že nepoznať to, že mala takýto úraz. Na tomto obraze mám vnuka. Dneska ten vnuk je už takýto vysoký, má 15 rokov, takže to je, keď sme odomykali jazero Štrbského plesa, vždy na začiatku sezóny robíme takú slávnosť. Keď dovolenka, tak ideálne by bolo, keby som mohli sám a vyspať sa, robiť si to, čo ja chcem, ale to nikdy nie je. V rodine musíte ísť spolu, takže skôr je to k úvode. Štrbcu najbližšie chata na solisku a keď tam teraz chatár doplnil aj to, že tam chodia hrať muzikanti so saxofónom a v podstate s inými nástrojmi, tak to dáva tomu miestu nejaké iné čaro. Pán Brom ma naučil aj k jazzu. Mi dal hodne platní v tej dobe a mám k tomu vzťah, ako aj k celej tej histórie Bromovej kapely, kedy stával na hudbe Glena Millera a tak ďalej. No môj spevák je Frank Sinatra, keď zaspíva New York, tak to je také pohľadenie pri srdci. Tu nado mňou je štandarta, na ktorej je erb našej obce. Je to ruka svätého Ondreja, ktorá zviera dva kríže. A to je latinský a svetoondrejský. Heraldik deklaroval, že to hovorí o súdržnosti obyvateľov tejto obce. A je to aj o ekumenizme, pretože v Štrbe pôsobia dve cirkvi, evanjelická, rímskokatolická, v malom počte aj apoštolská, a tieto držia pokope a šíria ekumenizmus príkladne pre ostatné obce. Oni sa mi niekedy niektorí vysmievajú, nie obyvateľi, ale tí, ktorí nie sú stotožnení s týmito aktivitami, aby sme tu obnovili všetko, čo tu bolo. Tento rok sa obnoví Moriho vyhliadka. Krásna vyhliadka, ktorú vybudoval pán Mori. Chceme vybudovať dvojkríž. Boh žehnaj slovenskému národu, pretože tu bol. A keď prišiel pán prezident Novotný, otvoril okno, lebo tu má prezidentskú vilu, no tak ho dal zrezať. Veď ale to bola atraktivita. Čiže keď tu v minulosti bola atraktivita fotenie sa s medveďom, no tak sme to fotenie s medveďom obnovili. Jednoducho, Štrbské pleso bolo osobité, je osobité a chcem, aby bolo osobité aj do budúcnosti.
Ich kenne Herrn Sikora seit 2010, seit ich hier in die Slowakei, in die Hohe Tatra gekommen bin. Ich kann sehr viele Veränderungen sehen in Strzelce-Gebliso, in der ganzen Umgebung, die er gemacht hat. Zum Beispiel angefangen von den Lichtern um den See. Als ich gekommen bin, da war alles stockdunkel. Deswegen haben wir auch Laternengang angeboten für die Gäste. Romantisch, das ist jetzt immer noch romantisch, aber eben untermalt mit Lichtern. Dann hat er dieses Jahr oder letztes Jahr die Straße neu geteert. Dann natürlich die Skipisten ausgebaut, die Langlaufzentren. Und die größte Zusammenarbeit mit Herrn Sikora war für die FISU, die Studentenolympiade im Jahr 2015, weil das alles sehr schnell gehen musste, weil die Entscheidung erst im Sommer 2014 gekommen ist. Somit war fast nur ein halbes Jahr Zeit, um das zu organisieren. Und das waren natürlich Studenten aus 40 Nationen dabei. Ľudia nevidia to, čo vy robíte na úrade, že tam píšete papiere, žiadosti. To ľudí netrápi. Ľudia vnímajú to, čo sa urobí vonku, čo pribudne, čo nepribudne, čo je zlé a čo sa nerieši. Takže výsledky, ktoré sú viditeľné pre ľudí, to je to podstatné. Takže všetko riešim za pochodu, čiže keď teraz večer mi idem vonku a budem vidieť problém, tak zavolám príslušnému pracovníkovi, aby sa to zajtra vyriešilo. Čo sa týka mojej filozofie, ktorú vyznávam, je, že kto chce, hľadá spôsoby, a kto nechce, hľadá dôvody. Takže neznášam ľudí, ktorí rozprávajú, ako sa to nedá. Taký človek nech ide ďaleko odo mňa, preto všetko sa dá. V samosprave takíto úradníci nemajú priestor. Tí by nemali toto rozprávať. Tí by mali rozprávať, že robím všetko to, čo mi zákon nezakazuje. Čiže on nemôže mať takéto videnie, ale takéto videnie. A toto je filozofia, ktorú ja vyznávam od roku 1990 a presadzujem aj v legislatíve slovenskej samosprávy a v Slovenska, pretože tam by sme mali sa realizovať a tam by tá každá obec, mesto by mali byť iné, mali by sa odlišovať, veď oni sa odlišujú nielen krojmi, nielen folklórom, ale aj to, že v tej obci je to výnimočné viny. To, takže samospráva, myslím si, že je pestrá paleta života Slovenska.